pripravil takú postupnosť otázok, alebo odajzované som si ich požičal. Prvá otázka je Vitruviová, tá znie, že aká je architektúra, a Vitruvius odpovedá, že je účelná, pevná, krásna. Druhá otázka je Albertiho a pýtal sa, že ako taká architektúra vyzerá. Odpovedá, že vyzerá ako účelná, vyzerá ako pevná, vyzerá ako krásna. Na otázku, ako toto architektúra dosahuje, odpovedá Blondel, že historickými referenciami, a Perrault odpovedá, že niektoré veci sú architektúre vlastné a potom ako reprezentovať túto prírodzenosť architektúry. A Mies odpovedá, že menej je viac, a on odpovedá Venturi, že menej je nuda. A Eisenman na otázky historických referencií odpovedá exkaváciami a palimpsestami a Novodobého sa pýtajú, že či je funkčnosť už preskúmaná, že či sa nedá viac, a odpovedajú parametrickou optimalizáciou. A na čo sa pýtame? My sa pýtame na cenu, my sa pýtame na efektivitu a my sa pýtame na krásu a na toto sme si zvykli a možno, že sa môžeme pýtať inak. A mali by sme sa pýtať my architekti a mali by sme sa pýtať preto, že developeri a úradníci a ľudia pracujú iba s tým, čo my už vytvoríme. A takisto aj nám hovorí o tom, že Palladio svoju Vilu Rotondu neurobil na objednávku a neurobil ju zo svojej invencie, ale to vznikla z architektúry a takisto deje sa to teraz, keď Kohlhaas robí nejaké svoje stavby, tak vždy tým definuje, čo to je vila, vždy tým definuje, čo je knižnica a ako sa robí pamiatková obnova. A ja keď chcem, aby sme sa pýtali netriviálne otázky a aby sme hľadali odpovede, aby sme robili výskum, tak toto všetkým treba povedať, že aj takto sa dá pýtať na architektúru a hlavne sa na to musia pripraviť architekti a musím sa na to pripraviť aj ja. A nemôžem čakať, že to niekto urobí za mňa a preto som pred rokom zohnal garantov a zohnal som partnerov a založili sme projekt Research, ktorý sa stará o to, aby sa aj na Slovensku, alebo teda v strednej Európe, robila architektonická teória, aby sa robil výskum a aby sa kládli zložité otázky. Na začiatku sme nemali skúsenosti, nemali sme peniaze, nemali sme nič. Vedeli sme, že chceme niečo urobiť a chceli sme, aby o tom bolo počuť, tak takýmto spôsobom sme vymysleli formát, ktorý sme nazvali, že diskusný večer. Vznikla prvé podujatie Resetov, zavolal som dvoch kamarátov, architektov, pedagógov, vytáhol Beňa Bradlenského a pozvali sme množstvo ľudí do publika, urobili sme plagáty a vyzval som ich, aby prišli a nemusia sa vôbec pripravovať, aby porozprávali o tom, že ako tvoria a nezaujímalo ma to, čo tvoria, ale ako a prečo. A požiadal som ich, aby rozprávali dlho, aby rozprávali zložito, aby neukazovali žiadne obrázky, pretože nie je dôležité, čo. No a nakoniec nám prišlo skoro 50 ľudí do publika, vydržali 2 hodiny a rozprávali sa s nami a kladli otázky a hľadali odpovede a o mesiac prišli znova. Mali sme ešte zložitejšiu tému, mali sme Mariana Zervanovú, Moniku Mitášovu, Jana Tepeka a Ondra Štefíka, rozprávali o tom, čo je architektonická teória a opäť sme vydržali 2 hodiny a ľudia počúvali a o mesiac znova. Tentokrát o tom, aké boli východiska neskôr moderní a tam prišli ako hostia Henrieta Moravčíková, Jan Bahna a Vladimír Šimkovič. No a zajtra máme už 10. takúto akciu v Bratislave s hostiami tentokrát aj z Čiech. Budeme rozprávať o digitálnej architektúre s Tomášom Altmanom, s Janom Čupekom a Martinom Kaftanom. No a ak sa všetko podarí, tak v priebehu mesiaca budeme mať jednu takú akciu aj v Brne, jednu v Budapešti a možno nakoniec aj v Košiciach. Nie všetko išlo celkom ľahko, pretože v určitej fáze, na začiatku leta som si povedal, že je čas, aby otázky som nekladol iba ja tým hosťom, ale aby s otázkami a témami prichádzali aj ľudia, ktorí bežne chodia do publika. A tak sme zorganizovali 6 takých improvizovaných večerov, kde so svojimi témami mohli prísť ľudia a mohli medzi sebou rozprávať a vlastne neboli pozvaní hostia. Nevždy prišlo dosť veľa ľudí, ale nakoniec zo všetkého boli celkom úspešné akcie a naposledy pred mesiacom asi tá akcia netrvala 2, ale 7 hodín. Celý čas sme sa rozprávali o architektonickej teórii.
sa môžeme opýtať zložité otázky teoretikov a pýtame sa konkrétne na to, že ako funguje neorganizovanosť a časovosť v architektúre a odpovedia nám 5 teoretici, odpovedia nám originálnymi textami a odpovedia nám sériou prednášok. Všetky podujatia na RESEARCH sa vyznačujú tým, že ten obsah vzniká na mieste, že to nie je prezentácia hotových diel architektov, ale je to o tom, že ako veci vznikajú a prečo tak vznikajú a všetko to, čo sa hovorí, je zaznamenávané a ďalej spracovávané a všetky tie veci máme nakoniec na webe. A ak sa všetko podarí, tak v budúcom roku budeme mať takýchto podujatí viac a nebudeme sa pýtať iba teoretikov, ale budeme sa pýtať aj kurátorov, ktorí pripravia koncept výstavy a ten koncept výstavy bude odpoveďou na teoretickú otázku architektúry. A budeme sa pýtať aj architektov a tí nám nebudú odpovedať slovne, ale budú nám odpovedať architektonickým médium, čo v tejto